Vtipov je veľmi veľa na rôzne témy. Alkohol môže byť napríklad prvá téma, pretože máme na stole minerálku, tak tam je o alkohole, aby sme to trošku vyvážili. V jednej reštaurácii na východnom Slovensku miestny štamgast volá na čašníka: Pán čašník, poďte sem, prosím vás. Čo si želáte? 6 borovičiek a jedno pivečko na splaknutie. Ten mu to doniesol, kopol to do seba, ten čašník pozerá a hovorí: je toto možné? Za taký krátky čas 6 borovičiek a pivo. Klobúk dole. A on hovorí: pán čašník, keby ste mali to, čo mám ja, aj vy by ste tak rýchlo vypili. Áno, a čo také máte? 50 centov. Ale mohol by si ešte takýto... Dobre začíname. Krátke sú najlepšie. Na hodine náboženstva hovorí malý Jurko pánovi farárovi: Pán farár, ja som včera videl živého pána Boha. Ja som videl. Ale prosím ťa, živého pána Boha ešte nikto nikdy nevidel. Ja som ho videl. V bielej nočnej košeli prišiel do spálne za mojím tatom. A môj tato, keď zbadalo, tak hovorí: Pane Bože, čo tu zase robíš? Alebo potom ešte taký aktuálny z letnej dovolenky. Otec, mama, dcéra. Veľmi zvedavá, na kúpalisku prišla. Za mamou hovorí jej: Mama, môžem sa ťa niečo opýtať? Áno, čo by si chcela vedieť, Zuzka? Že čo majú tí ujovia strčené pod tými plavkami? Mama spozornila a hovorí: vieš, čo tam majú, dieťa moje? Oni tam majú strčenú peňaženku. Lebo keď sa idú kúpať, tak sa boja, že im tú peňaženku niekto zoberie z tej skrinky, tak si ju strkajú po tie plavky, chápeš? Aha, a ten ujo, čo sa tak stále na teba pozerá, ten mal asi výplatu. Ja mám šoky, keď ťa vidím na tom Facebooku, ako robíš detka Vinca. Ja, no tak to robím. To neviem, či ho sledujete niektorí na tom Facebooku, ale to je neskutočné. Kde ty chodíš na tie nápady, prosím ťa? Detko Vincov, to je presne toto. Takáto baretka. Na chvíľku. Hej, dobre. Dobre. Dobre to mám, Mirka. Dobre, veľmi. Bože, koľko vás tu je. Hej, dobre. Aj babka Božena príde. Len si išla čo si kúpiť pod zub. Starý som už ja človek, ale do 80-ky som býval vitálny. Lebo som spával na takých podložkách magnetických, čo ste si aj vy mnohí nakúpeli. Seniori a hrnce s dvojitým dnom a konská masť. A lanolín ešte aj. Ja som bol taký fešák, keď som bol mladý ja. 18 rokov, 64 zubov, husté vlasy, kohuta. Trojposchodového vyčesaného. Keď sme mali 60. výročie Sobáša, s Boženou, hovorím: kde som mal hlavu? Kde som mal hlavu, že som si ťa zobral za ženu? A ona hovorí: medzi mojimi stehnami. Však som mal potom zápal stredného ucha 2 týždne, ona, zmrzlinárka. Takto na začiatok, aby to nebolo dlhé, lebo aj Mirka s Ondrejom, to sú veselí ľudia, tak mám rád. Lebo kto rozdáva dobrú náladu, to je dobrý človek. A Jano Verich povedal, to bola kapacita, že úsmev to je sviatok tváre, viete? Áno. A ja som rád, že dneska vlastne ten sviatok robíme všetkým ľuďom, aj tu v Brezne, aj doma pri televíznych obrazovkách. Ďakujeme. Počkaj, ja som si všimla, že práve prišla z toho obchodu Boženka. Boženka? Aj dobre, dobře, Boženka musí mať čatku. To viete, rozprávať tipy to je pomerne jednoduché a mnohí to vedia, ale mňa vždycky prepína do nejakej inej dimenzie, keď si dám na hlavu niečo z tých postavičiek. Viete, dám si Baretku, tak som detko, potom si dám Karola, vyšvinutého. A potom si dám babku Boženku, takže na chvíľku tu teda zavolám: babka, vítaj. Dobre?
dobre, Mirka, ty si bohovská žena, Ja ti prajem, aby si bola taká vitálna, ako som ja vitálna. Teda v mojom veku, keď budeš, vieš, ja už teraz sa vôbec nejako pri starom nejak neukazujem, lebo keď 60 rokov jedným človekom vydržíte, to sa už treba aj opýtať doktora. Či nenastala nejaká hormonálna porucha, alebo čo, viete? To není len také jednoduché. Vnúčky mám, pravnúčky mám. Minule prišla za mnou pravnúčka najmladšia a hovorí, že babka, a ty si tiež čakala princa na bielem koni? Poviem, pravda, že som čakala, ale bohužiaľ prišiel iba kvon. Tvoj dedo, no vidíš to. Ja skúsim vytiahnuť jednu tému, že či by len tak z fleku povedal vtip. Ja si myslím, že zase alkohol, no povedzte mi. Alkohol. Na CD-čku je taký. Na CD-čku, ako telefonoval jeden do Zelenej vlny do rozhlasu a hovorí: Haló, dobre som sa dotelefonoval. Zelená vlna, informácie pre motoristov. Áno, čo si želáte? Chcel by som upozorniť, že na hlavnej ceste medzi Breznom a Podbrezovú v strede vozovky leží napitý chlap. Pozor! Ešte raz! Medzi Breznom a Podbrezovú v strede vozovky leží napitý chlap. Dávajte prosím na mňa pozor. Jeden vtip mám na CD-čku, ktorý... Ľudia sa smejú na tom, pretože ja som tie vtipy nahrával na verejných nahrávkach, väčšinou v obci Lednické Rovne, pretože jedna spoločnosť veľmi silná mi to sponzorovala, ten album. A tam tí ľudia sa strašne smejú. A týchto, čo počúvajú, tak nevedia, že na čom. Tak to je vlastne zahratý príbeh. To je vlastne taký príbeh o hríbikovi. Ako sa vybral taký mierne vyšinutý Ivan na prechádzku po lese. A zrazu pred ním sa objavil hríbik. A on mu hovorí: Hríbik, ja ťa rozkopem. A ten hríb prehovoril ľudským hlasom: Nerozkop ma, Ivanko, ja ti splním 3 želania. 3 želania? Tak ja ti želám, aby som bol normálny. Cink! Ja som normálny? Je to možné? Ja sa z toho asi poserem. Cink! Ja som sa asi poseral. Cink! Ja sa z toho asi zbladím. Cink! Hríbik! Ja ťa asi rozkopem.